rocking. Čaute ľudia, moje meno je Gogi TV a dneska to bude Let's Play. Viem, vyprával som, hovoril som, že už nebudú Let's Play na Minecraft, ale tak sú. Schválne, či si pamätáte tento dom, ale určite si ho pamätáte. A je tam zombík, idem na neho, lebo má helmu. Dneska nebudeme nič v tomto videu robiť, ale chcel by som vám porozprávať zmeny. Toto, čo tu vidíte, táto záhrada a tento bazén, to pôjde všetko preč, lebo mi to tu vadí. Postavíme lepšiu farmu a tak, no. Hen tam altánok, hen tam hore, čo máme ten altánok, takže ten pôjde tiež do prdele, bo ten mi tiež tam vadí. Ale vidím, že som až taký light avý. Dobre. Tu je izba Kotpiláta 22, lenže ideme toto tu, čo je, tak toto prerobíme na jednu izbu, lebo sa mi to tak ľúbi. No a idem sa podívať, čo máme také skôr, ale je to že asi nie je. Jedla kopec. Takže dáme si takéto jablko, lebo už vidím, že som hladný. Ja dodávam tu aj jabka naviac. Tuto pôjde jedna veľká izba, to bude, tuším, v 7. časti. Toto pôjde všetko hec. Len túto cestu som ani nikdy nepoužil. Tu môžeme tiež niečetko robiť naraz. Peci si odložím, hej, lebo či toto už je plná, ale ešte čo sa mi tu tak zmestí. Mapku si tu dáme tam. Či tu dáme to dáme. Kde máme drevo, tu máme drevo. Tu máme všetko drevo, čo máme. Potom, kde máme nástroje. Chcelo by to sekierku. Tak. Môžete tu zatiaľ. A tu nechám tak tieto postele. Neviem, na čo som ich tu ani vôbec niekedy mal. Tak som tu nikdy nespával. Mám taký, tuším, altánok pre nás dvoch s Kotpilátom. A tak. Je to lampy, neviem čo s nimi, ale to mám tiež taký pocit, že to pôjde všetko. Ešte. Iže, teraz jedno drevo sa mi tu hodí. Zapcháme túto dieru. Je to vidieť, že tuto si dáme ďalšiu cestu. A tu si dáme všetky tieto postele. Čo sú mi vlastne 4 postele, tento klej a takto nikdy nepoužijem. Možno. Nie, to sa nesem dať, tu dáme do dreva. Tu dáme tu. No aj to tu môže ísť. To.
A sem dáme toto. Jednoducho všetko, čo je z dreva, sem dáme. Ešte aj krafťák. Nie, krafťák nie. Krafťák dáme sem. Tak, ľudia, dajte návrhy, čo? Budem niečo pozerávať. Také videá. A neviem, čo ďalej dodať. No, tu dole som to tu nikdy nedorobil. Neviem, čo tu dám. Izby sú také prázdne. Ale vidím, že tá posteľka jedna že mi chýba. Čo tu mám? Dobre. Neviem to vrátiť. Tam, kde som to mal. Tak. Hodím to sem. Hodím to semka. No. Vlastne som ani nevedel, ako vyzerám. Vlastne takýto mám skin. Hej, baníka. Nechcem dať. Tiež by sa rakúlo, ale radšej celé brno. Tak, ľudia. Dajte také návrhy, aby som tú izbu mohol ako vyplniť. Ale tak, dávajte návrhy, všetko možné, čo sa len dá. A pomaly to rozbehneme zase túto sériu. Aj World of Tanks bude stále ona pokračovať. Aj copyrightovi by sa mohol tú izbu ako vylepšiť. Toto by som mu tu nedal, to vyhádžem hejt. Aj možno z druhej strany. Dobre. Toto video bude krátke, ľudia, ale nazvem ho Nether, lebo som v ňom aj bol som v ňom 1000 razy, že keď som to natáčal cez Mobizen, mi to jednoducho nešlo. No takže tak. Koľko hodín? Dobre. To sú akože hodiny, však viete, ne? Ale fakt tieto miestnosti musím niečím si zaplniť, lebo aj toto, dám si tekvicu na hlavu. Dobrá maska pri vylupovaní, ona je admin shopu. Dám si tam naspäť svoju krásnučku, helmičku. Nie, naskôr nosím túto hnusnú škaredú zlatú. Už môžem ísť spať, drichmať, všetko možné. Tak sa mi to zdá byť také samotné. Ale možno, že nejakým aj budem hrávať. Už som prihlásený, že môžem hrávať muťák a teda. Tak. Ja, to by bolo z toho krátkeho videa všetko. Dajte lajky, komenty a odbery. No a jednoducho majte a